Poďte sa so mnou pozrieť, ako vyzerá moja jazda do vrchu na trati Čierny Balok. Ručná brzda, pustil som taktiež spojku. A už ideme ďalej. Táto časť trate bola dosť nepríjemná, boli tam kolaje, aj keď to nie je vidieť, a to auto skakalo zľava doprava. 6. zaradený stupeň. Brzda v zákrute. Toto auto bolo dosť nervózne, čo je vidieť aj na mojich rukách. Nasleduje ďalšie SIčko. Taký dosť neskorší Apex bol potrebný. No, nasleduje teraz rýchla pasáž. Zľava doprava. Opäť 6 zaradená a brzda v zákrute. Tuto som mal pár krízoviek počas víkendu. No a napravo krásny výhľad, kam som sa logicky nepozeral. Zaradená 5. Dôležité nájsť teraz Apex, pretože to je rýchla zákruta doľava. Aj na tom voláte môžete vidieť, že vlastne to auto chodí zľava doprava. A teraz nasleduje taká pasáž takých SIčok. Veľmi dôležitá bola celá stopa, a kde vlastne brzdím, kde zatáčam, kde mám pozíciu daného auta. Táto pasáž sa mi strašne ľúbila. Bolo to super, hlavne táto ľava zákruta, veľmi dlhá. Tu som stále celý víkend hľadal grip. A táto práva hneď, opa, dá to dovnútra. A už prichádza cieľ, ktorý je v brzdnej dráhe do tejto zákruty, takže máme to za sebou.